Javisko Senického domu kultúry bude o chvíľu patriť najúspešnejším detským divadelným súborom Trnavského kraja, ktoré sa tu stretávajú na krajskej súťažnej prehliadke detskej dramatickej tvorivosti na Senickej divadelnej jari. Talentované deti nás vovedú do svojich príbehov a umožnia nám prežiť deň naplnený divadlom, priateľstvom, ale aj napätím, očakávaním, túžbou po víťazstve. Počas krajskej súťažnej prehliadky sa nám predstavia 4 detské divadelné súbory. Divadlo Na kolene zo základnej umeleckej školy Ladislava Kubkoviča v Cíferi, detský divadelný súbor zo základnej školy Pusté sady, divadielko Na dlani zo základnej umeleckej školy Zvoderák a detský divadelný súbor Sabinky zo základnej umeleckej školy Mozartova v Trnave. Ich umeleckú tvorbu bude hodnotiť odborná porota. Som veľmi rada, že naše pozvanie prijali. Môžem vám predstaviť a medzi nami privítať lektora, pedagóga, dramaturga a herca pána Jána Hyžu, ktorý je zároveň aj predsedom poroty. Divadelnú režisérku, lektorku a pedagogičku pani Danielu Eviákovú a divadelnú dramaturgičku, lektorku a divadelnú recenzentku pani Lenku Dzadíkovú. Senická divadelná jar je súčasťou 51. ročníka celoštátnej postupovej súťaže a prehliadky detskej dramatickej tvorivosti Zlatá priadka Šaľa 2024. Zalepené papiere. Súťažnú prehliadku pre vás organizačne pripravilo Záhorské osvetové stredisko v Senici. Jej vyhlasovateľom, odborným garantom a hlavným finančným partnerom je Národné osvetové centrum v Bratislave z poverenia Ministerstva kultúry Slovenskej republiky a Ministerstva školstva, vedy, výskumu a športu Slovenskej republiky. Finančne ju podporila KOB Jednota Spotrebné družstvo Senica, za čo im úprimne ďakujem. Vítajte deti zo súborov i všetci v hľadisku, ktorí ste prišli mladé talenty povzbudiť a podporiť. Súťažiacím, hosťom a vám všetkým želám príjemný pobyt v Dome kultúry i v našom meste. Veľa pekných a nezabudnutelných zážitkov. Senickú divadelnú jar 2024 otvorí detský divadelný súbor Divadlo Na kolene zo základnej umeleckej školy Ladislava Kubkoviča v Cíferi, ktoré funguje už 11. sezónu. Tentokrát si žiaci zobrali na paškál Pavla Dobšinského. Čo si o jeho rozprávkach myslia deti dnešnej doby? A poznajú ich vôbec? Tieto otázky si kladli aj deti z Divadla Na kolene na svojej archeologicko-fantastickej výprave za rozprávkami. A prišli s nečakaným záverom. Čo keby bola Dobšinského Zakliatá hora nie rozprávkou, ale piesňou? Teda nie piesňou, ale textom piesne. A nie je tých otázok už ako si priveľa? Pozerajte a počúvajte. Začína sa rozprávka s názvom Zakliatá hora a la Dobšinský Sisters. Réžia Martin Kryžan. Okolo. Boli sme za školou, brzdili Red Bull kolou. Kde bolo, tam bolo, nešiel okolo. Boli sme za školou, Polských názorov,
svoj deň. Nie, ďakujem. Ja? S týmto outfitom spievať nemôžem. Je to trápne a nestrašidelné. Mali sme byť prvá najstrašidelnejšia babská kapela. Ale takto sa nás nikto nebude báť. Zakliatá hora. Čo len môže byť na Dobšinského rozprávkach strašidelné? No však posekené ruky, nohy. Dračie hlavy. Alebo odseknuté a potom naopak vyšité hlavy. Alebo vypadnuté oči. Čo? Čo nepoznáte Dobšinského zakliatú horu? Čo? Práve vypadnutými očami sa to začína. V neveľkom domčeku žila si jedna chudobná vdova so 2 synmi. A tí boli, ako by jeden druhému z oka vypadol. Chápeš? Z oka vypadol. Ale veď to znamená, že ani vlastná matka ich nevedela od seba rozoznať. Bratia, títo vo všetkom sa pekne rovnali. Tak prichádzalo rok za rokom a bolo všetkým dobre. Ale ako šuhaji dorástli a videli, že druhí do sveta odchádzajú, začalo aj ich von z domu ťahať a povedali matke, že sa chcú do sveta podívať. Do sveta podívať. To čo je zavírať? Podívať. No, že sa vyvedú do sveta. Vypadnú z domu. Synovia moji, zostaňte vy radšej tu a samú ma nenechajte. Ale všetko prehovaranie neosložilo nič. Čo si raz do hlavy zali, to si nedali vyraziť. Ach, mamo ľúba, už toľko nenariekajte a nebojte sa tak za nás. Však azda nejdeme prvý do sveta a o 3 roky nás máte tu. Čo vám dovtedy bude treba, popred koho opakujem. Keď prídeme zo sveta... Ako to matka videla, odľahlo jej trochu na srdci. Nuž, synovia moji, choďte mi radšej dať zastreliť. Vezme sa, som vás nerada pustila. Teda tá manka je dosť drsná. Chodia blúdia po tej hore od rána do večera. Tu vybehnú a začnú sa medzi sebou rúbať. Sme obohotné nezlahodní. Na paprení vlk by sa mohol nás oddať. Spróbujme im hodiť po kúsku slaniny s chlebom. Vlci sa prestali rúvať a ako psi šli ticho za bratmi. Až ich pekne krásne ku samému domu sprevodili. Vlkov zavreli. Do maštale! Už je to po mojej kráve v maštali! Poďte, bežte ju obrániť! Bežali všetci do maštale. Tu krávička stále pekne na svojom mieste a vlci čušali v kúte. Na druhú ráno poznovu sa vybrali na tú polovačku. Ale zas nezastrelili nič, len nazad idúci zazreli, ako sa 2 medvedi medzi sebou trhajú. Aby sme obom dobre nezlahodní. Na paprení medveď by sa mohol do nás oddať. Spróbujme im tiež hodiť po kúsku slaniny s chlebom. Medvedi sa prestali trhať a ako psi šli za bratmi ku samému domu. Do maštale! Matka, keď sa dozvedela o medveďoch, zase sa veľmi preľakla. Keď som sa dozvedela o medveďoch, veľmi som sa preľakla. Ale ako sme si opáčiť? Všetko bolo pri pokoji. Na 3. deň pohotove nezabili nič, len zazreli 2 levov, ako sa medzi sebou driapali. Ak by sme obom dobre nezlahodili, na paprení lev by sa mohol do nás oddať. Spróbujme aj im hodiť po kúsku slaniny s chlebom. Dobre, chlapci, ale teraz to už po 3-krát fakt skráťme. Skrátka som sa už po 3. raz veľmi preľakala, pretože aj levo priviedli do maštale. Ako vidím, z vašej pečienky je nič. Od matky sa pekne odobrali a tie zvery vzali so sebou. Však dobre spravili. Nechať si doma medveďa, zákonom chránené zviera, z toho mohol byť aj riadny prúser. Keby len to. Ale veď ten Dobšinský musel prepadať z biológie. Veď v tradičnom slovenskom lese leva nie je 100. Dobre, babi, poďme ďalej. 3 dní a 3 noci, zasa tu bude 3-krát opakovať. Stúpali bratia spolu, až kým prišli na krížne cesty.
a tam stála jedna lipa. Čo? San Janeiro. Bratko, sme na miesto. Tu sa musíme rozlúčiť. Ty chod tamtou cestou. A ja sa obrátim touto. A viete čo? Keď tak číre štrní, ľudí odtiaľto vrátim, aby sme videli, ako sa tomu druhému vodí. Bežeme si. Jazyky! Hlavy! Vypichneme oči! Čo máš s tým očami? Vyrežeme si do tejto mena a pozapichujeme sa. Mlčte už! Pozapichujeme nože. Kto sa skôr vráti, nech vytiahne nôž z bratovho mena a ak potečie krv, jemu brať živý. Ale ak potečie voda, je istotne mŕtvy. Môj bratče. Môj bratče. Podelili sa so zvermi, podali si ruky a každý šiel svojou stranu. Zaveľa chodil starší brat pustými horami a krásnymi poľami. I videl jedno mesto, ktoré bolo celkom čiernym suknom obťahnuto. I vošiel do hostinca. Jedno pivo. Jedno víno. Jednu dočku. Dobrý deň, prosím si. Uhorkovú limonádu. Želhákovú limonádu. Čo tu dobre oslýchať? Veru nič dobrého. Ale zlého, hej. Tu v meste máme len ktorej všetci pijeme. Ale nám tá voda draho padne. Kúsok za mestom býva drah. S 12 hlavami. Ktorému každý deň treba dať jednu paničku zožrať, aby nás na tú studňu pustil. Keby sme mu nedal by nám ani vodu. A museli by sme sledopochy. Už tomu nadol podávali mestania svoje dievčatá. A teraz je rád na kráľovej dcére. Za to kráľ rozkázal dať beztočejným súplam odtiaľ. Ale to dal ohlásiť, že kto by si taký našiel, ktorý by toho draka zebol, že mu tú svoju dceru spolu kráľovstvom dále ženu a že po kráľovej si myslí, že dostane celú dceru. Ako som to počul, dostal som tu na hrudlozateľstvo. Že na hrdozateľstvo? Ja toho draka zabijem. Ak mi dovolí. Takže ty sa dávaš na to zabitého draka. Rieko kráľ. Pobavil si ma, šuhaju. Pri tom všetko musíš byť mocný, keď si videl také divé zvery skrotiť. Ak toho draka zmárniš, dostaneš moju dceru. A pol kráľovstva k tomu odtiaľto, až pohrem tam tu zakletú horu. Pre mňa za mňa vezem aj tú zakretú horu. Vlážne mi dajte kráľu, dceru vašu. No a zverom mojim, každému po 2 barány, aby silu dostali. Fuj, baraninu avšak fakt nemusím. Náhle príjmi za šablu z rúk mojej dcery. Ty kokos? A to skočíš, vás zavedí k miestu draka. Tak, a teraz prešlite popred dieru, aby sme draka vyklamali von. A končíš? To sa nepotúš.
Si zabil. Princezná od veľkej radosti nevedela sa mu dosť naďakovať. Nemôže sa ti dosť naďakovať. Objímala ho a láskala. A láskala. A láskala. Potom vzala prsteň. Na dvoch rozlomila a jednu polovicu jemu dala. Ako to Oplan Kočiš videl, že tak všetci spia, uchytil šadlu a milému Šuhajovi uťal hlavu. Princezka, 17 zaprísahám, že ma nesmieš prezradiť. Ja to isté spravím aj tebe. A teraz je do kráľovstva. Keď sa zvieri prebudili, tu vidia zabitého pána. Od veľkého žialu zavíjali strašne. Na to hneď lev rozkáže vlkovi. Bež ty chytro touto cestou, tam stretneš hada, ktorý v písku zelinku nesie. Pýtaj tú zelinku od neho a ak by ti po dobrodky nechcel dať, vezmi mu ju na silu. Vlk sa hneď zachytil cestou, ale tam stretol furmanské vozy. Ako ho ľudia zazreli, pochytili drúky a on v strachu zachytil sa nazad. Padaj odtiaľto. Hej, ty papu, im začul. No ty čuťmák, bež ty medveď a dones tú zelinku. Medveď prišiel k hadovi a prosil od neho zelinku. Lev hneď potriel zelinkou hrdlo pánovo a hlavu priložil. Ale nedobre, pretože mu bola tvár ku chrbtu obrátená. Ako lev zbadal, že pán zle chodí a len tak sa podkyňa, Forky nevoľky pánovi hlavu otrhol a teraz ju už dobre postavil. Ktorá sa hneď prirástla. Šuhaj škočil na nohy a vzdychol si. Chuť, ako sa mi dobre spalo. Ako by sa nič nebolo stalo, pochytil svoje zvery a šiel, kam ho oči viedli. O mesiac sa dostal znova do toho istého mesta, ale teraz ho už videl červeným súknom obtiahnutú loď. Dada, hostinec. Jednu vosku. Čože máte v tomto meste za novinu? Dobrú novinu. Už to teda celý jeho súbratá, lebo kráľov Kočík zjedol draka. Zajtra pôjde s kráľovou dcerou na sobáš. Ten Kočiš málo šťastie. Čože ma tu tak tlačí? Prepitujem. Ach, princezna, stávame sa, že ja z tej svadby budem host. Ty? No určite. Stavme sa. Medveď prišiel do kráľovského paláca a teraz aj spolu prsteňom kráča ku kráľovej cére. Takže
žije. Počkaj, medvečku. Som bosné víno. Teda vlastne uhorkovú limonádu. A teraz hor sa do paláca. Píp, píp, píp. Píp, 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 píp. Teraz sa pýtam teba, dcéra moja, princezná krajiny pod zakletou horou. Prítomného. To ti trvalo, ty mohol ozajstný drako byť. Stráže, odvedte tohto svadbokaziča do Hladomornej. Stráže, zadržte oče. Tu vám nesiem dračí jazyky ako dôkaz, že ja sám som meral sily s drakom a 12 hlavami, že som rovná 12 hlavám toho šarka. A že ja sám som ho rozžugal vašou šarkou. Teda, zveri mi pri tom pomáhali. To ty si opravdivý osloboditeľ. Zaďko, moja dcéra je tvoja. Ale ako sa odečí zverom tvojim? No jasné. Váš bude tento zloduch, Paprka Knín, v osobe tohto kočiša. Roztrajte si ho na márne kúsky. A teraz poďme hýriť a oslavovať. Veď si hádam už nemyslíte, že to je už koniec príbehu. A vy ste úplne zabudli, že tu máme ešte druhého obraza. Bože. Ale že vôbec, sme sa nedostali do zakliatej hore. Tak, a všetci do roboty. Ježiš, som sa len dobre neoženil a zavítal tohto krásneho kraja. Aké krásne zelené hory. A táto hora smutná, pošnutá ako piesň. To sa mi veľmi divno vidí, drahá moja. Čo je to? To je na moju veru zakliatá hora. Tam už veľa ľudí pobludilo, lebo kto sa raz do nej raz dostane, sa viac z nej nevráti. Zakliatá hora? Áno. Idem na poľovačku. Zveri, ideme. Sotva, že bol za záhradou, kde sa vezme, tu sa vezme, vyskočí proti nemu jedna líška. Líška, poďme za ňou. Kráľovmu zaťaví bolo už do nestrpenia. Namrzel sa a zaklial tak hrozivo, ako predtým ešte nikdy nebol urobil. Podaj sa! A líška len to čakala, lebo nad úbohým nebola mala moci. Zrazu okolo neho to má ako o polnoci. Začalo mu byť úzko, tak si nakládol ohňa a začal si slaniku piecť. Zimami. Ako si ma naplašila, stará baba. Stará baba. Nie, je, že stádo hľadám. Je tu tma, keď si ma moca zohriať. Zimami. Moca zohriať dal pomôcť. Veď by som sa išla, ale sa tých tvojich zverov bojím. Na ti tento prútik. Pošívaj ich, potom zídem.
pečieš slaninu, ja pečiem žabu. Mne bude slanina a tebe žaba. Veru, prestaň. Vravím po dobro, inak svoje stádo pustím do roboty. Mne bude slanina a tebe žaba. Veru, prestaň. Vravím po dobrotky. Zveri moje, zbavte sa ma jej. Veď ste ani zakliaté. Kto ten tvoj prútik? Daj ho sem. V kráľovskom paláci, ak čakajú, tak čakajú mladého kráľa. Ale prešiel deň jeden, deň i druhý a on sa len nevracal. Či len musel do zakliatej hory poblúdiť. A tam zahynul. Mladší brat sa vracal domov z potuliek po Latinskej Amerike. Vytiahne zapichnutý nôž a tu sa cedí jedným krajom krv a druhým voda. Veď toto je nedobré. Však môj brat je aj živý, aj mŕtvý. Musím ho aj vyhľadať. Drahý muž môj, kdeže si mi tak dlho? Ako ťažko na tebou čakám. Princezná ho poznávala za svojho muža, lebo ako vieme, boli rovnakí ako jeden. Drahý muž môj, ako som sa na teba tešila. Keď už bola noc, išli si políhať. Drahý muž môj, ako si mi chýba. Ach, dáš švagr. Teda, žena moja, som veľmi dokonaný, ani už ten meč. Ani už ten meč v rukách neudržím. Je to teba, drahá moja, v náručí mojom. Dobrú noc. Tá nevedela, čo si o tom má myslieť, že po tým časom jej muž od nej tak odstydol a celú noc plakala. A plakala. A plakala. Stop! Mladší brat pozde vstával, lebo bol veľmi dokonaný. Čože je to, že všetky hory nákolo sú také krásne, ale táto jedna je taká ožltnutá. Veď som ti už o tom rozprávala. Či nepamätáš? Veď to je zakliatá hora. Tam už veľa ľudí poblúdilo, lebo kto sa raz do nej dostane, si viac z nej nevráti. Za to. Áno. Určite tam musel poblúdiť môj brat. Aký brat? No brat. Ranec. Za to sme v okne. Zveri, ideme. Aha, aká divá líška. Lenže tento mladší brat nezaklial. Ako prišiel k tomu istému dubu, nakladol si ohňa a začal si takisto slaninku piecť. Brum, brum. Wow. Wow. Čo sa vám tu porobilo, zveri moje, že lížete tieto žltné? Veď tie sú vám až za podobné. Veď to sú zveri bratov
len sa tých tvojich zverov bojím. Na ti tento prútik. Pošíbaj ich, potom zídem. Nepošípem zvery moje, ale zem. Ty pečieš slaninu, ja pečiem žabu. Mne bude slanina a tebe žaba. Zveri, trhajte do živého, dokiaľ nepovie, kam vypadila brata. Dobre, dobre. Na ti túto čarovnú masť. Choď do tamtej diery a tou masťou bratovi hrdlo potri. Choď, ako sa mi dobre spalo. Zabite ju! Tie zvery sa naraz na ozbrojených rytierov obrátili po bratsky sa poboskali a svoje viny si odpustili. Idemte si naši doverdenci, počúvajte, čo vám chceme povedať. My sme 6 bratia z kráľovského rodu, ale rodičia nás nechali nepodelené. Zdajme sa, že medzi sebou majú kto z nás má byť kráľom, preto nás z jednej našej rodiny zakryla, že Boh dajme sa sorty medvede, ale my s sebou bili. Protinu sklanení bratia slobodila a my si jeden druhému nepomôžeme. A takto už viete všetko, čo sa stalo, ako sa stalo a ako sa malo a muselo stať. My ale vám darujeme všetko naše bohatstvo a pod vašou opatrnosťou chceme život náš dokončiť. Teraz všetci do kráľovského paláca. Ja hlúpa, vraj videl okne svojho bratranca. Hlúpejšiu výhovorku som ozaj nepočula. Vedela som, že som mala tie polovačky i hneď zatrhnúť. Dcera moja, nuže nesnúť. Veď keď sa ti včera vrátil, vráti sa ti i dnes. Žena moja, tu ma máš. Ahoj, švagrina. Poďte môj. Dobre vidím. Stratila som muža a zrazu mám dvoch. A tam bol rozoznaný muž od muža, brat od brata a niesli 100-krát väčšiu slávu. Onedlho, Milí bratia, priniesli aj svoju matku. Synovia moji, a vraj sa mi o 3 roky vrátite. Klamári! Ja sama neboka, musím za vami nohy drať. Mamička naša, sláva vám, synovia moji. Sláva, sláva, sláva. Starší brat ostal tu kráľom Ty kokos. a mladší sa vybral s tými 6 do ich krajiny, kde mu z vďačnosti prepustili kráľovskú korunu. Samba, de Janeiro. A potom žili spokojne a šťastne. A na konci zazvonil koniec. Preboha, stop! To bolo to najdlhšie vysvetľovanie textu pesničky, aký som kedy počula. Ale do všetkých sisters potrebujú poriadnu spievačku. Tak možno keby som sa rozospieval. Prepáč. Musí to byť baba. Ty to nepochopíš. A čo tento vočko? Si normálna? Ako môže takéto malinké nevinné dievčatko niekomu nám dať strach? A nie je tých roz už vo svete dosť? No dobre, nedbám. Ale toto už je naozaj koniec? Neboj sa. Veď každý zvonec, čo hlási koniec, je len ďalší, kde bolo, tam bolo.
kde bolo, tam bolo. Ak tu chceš nestáť so mnou, tak musíš prejsť 7 hôr. No len sa ničoho neboj. Cítim už, blíži sa koniec. Na ktorom nezvoní zvonec. Nesmie zvíťaziť zlatou nad solou. Na konci zvoní, kde bolo, tam bolo. Druhý divadelný súbor už je pripravený a pricestoval k nám až z ďalekých pustých sadov, aby nám predstavil svoju prácu. Sú to žiaci malotriednej základnej školy, kde sa v jednej triede spolu učia žiaci a žiačky 1., 2. a 3. ročníka. S pani učiteľkou Ivanou Zacharovou, ktorá je učiteľkou i riaditeľkou zároveň, každoročne nacvičujú 2 divadelné predstavenia, vždy na Vianoce a na Deň Matiek. S inscenáciou Popoluška zvíťazili v regionálnom kole detskej dramatickej tvorivosti v Galante a tak nám prišli predstaviť svoj príbeh o Popoluške, ktorá svojou krásou a dobrotou očarila samotného princa. Nech sa vám príjemne pozerá. Zaspieva, začne sa moja rozprávka. Dobré ráno, holúčky. Dobré ráno, Popoluška. Nech vám prinesie zrno. Hau, hau. Dobré ráno, ťapko. Len čo nasypem holúčkom, hneď som pri tebe. Ja! Neboj sa, nezabudnem ani na teba. Ale, ktože sa nám tu zobudil? Torka moja rozkošná. A Mariška ešte hajka. Haj, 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 haj. Mama, ja som hladná. Popoluša, kde trčíš? Torka je hladná, no tak kde ty dievčitko lenivé? Už bežím, Mariška, hneď som pri vás. Dobrý deň, Mariška. Ja ti dám, kde toľko trčíš? Chystaj raňajky. Dobrý deň, Dorka. Doskok so slajnou. A rýchlo. Dobré ráno, Mariška. Neopravuj, ja chcem ešte spinkať. Nevidíš, že Mariška slniečko chce ešte spať? Neopravuj. Ja, už bežím, koníček môj. Mama, ja som hladná. Kde sa stále tlákaš, Dorka je hladná a nie moje vôbec. Doskok so slajnou. A rýchlo. Mama, nech tá Popoluša tak nedupoce. Ja chcem spať. Keď som úplný potichu. Ty budeš ešte aj tak? Tu máš, a nech ťa už nevidím. Hau, hau. Neboj sa, ťapko, nezabudla som na teba. Čo je to za rábudek, Popoluša? Vyženie toho špečka, ja chcem spať. A ja som stále hladná.
Nemyslíš? Ja nemyslím. Ja to viem. Musíme sa uponáhľať s prípravami, lebo to je tu, čo nevidieť. A to bude vina. Popoluša, do práce! Povedz, milá Popoluša, chcela by si s nami na stolec. Chcela? Chcela. Veľmi milé sestričky. Chcela. Počuješ ju, mama? Popoluša sa chcela pánsky hradovať. No, Figoborovú. Mamička, pekne vás prosím, vezmite ma so sebou. Čože? Do zamku nepôjdem, len cez okno sa pozriem na tú krásu a hneď pobežím domov. Po nociach sa ti zachcelo túlať, je pekne, že máš málo práce. Čo vidíte, devčatá? Popol a mak. Aby sa nám naša milá Popoluška nenútila, môže sa celý večer dať popol mak do jednej misky, popol do druhej. A bedačík, ktoré budeš mať hotové, ak sa vrátime z lesu. Devčatá, ideme. Mama, tá potvora nás chcela skoro ugríznúť. No počkaj, tej potvora, sa vrátime z lesu. A ty, hlúpané, nepočkaj nám tak blízko. Mama, ja sa už teším, keď náš princ ma poboská. No pôjde, paskúra jedna! Počkaj na to, neťahni povedzka. Je to ale nespravodlivosť na tomto svete. Mamičku nemám ani otecka a macocha ma nemá rada. Nesťažovala by som sa, keby mi niekto aspoň raz poďakoval za moju prácu. Neplač, Popoluška, my ťa máme radi. Ďakko, máme veru, máme hau. Ďakko, Pejko, vy viete rozprávať? Jasnačka, ale hovorím len vtedy, keď je to nevyhnutné. A teraz je to nevyhnutné, preto, lebo ti chceme pomôcť. To je od vás milé, ale ako by ste mi mohli pomôcť? Chcem sa ísť pozrieť na ples? Chcem, ale ako? Tak utekaj rýchlo na kubanu, nájdeš tam malú truhličku, otvor ju a nájdeš v nej oriešok. Nebuď smutná, počúvaj, keď zatvoríš očka a hodíš oriešok za seba, uvidíš. Čo uvidím? Hneď sa premežíš na tú najkrajšiu princeznu na svete. Sú tam ukryté nádherné šaty. A to vám dám veriť. Jasnačka, nič sa neboj. Uvidíš, že ťa oriešok nesklame. Tak dobre, ja to teda vyskúšam. To je ale výborné. Ďakujem ti, Čapko, ďakujem ti, Pejko. Tak ja idem a držte mi palce. Dovidenia. Ja nemôžem ísť, musím prebrať Max Popola. O to sa nestaraj, pomôžu ti holubky, vždy sa ne tak staráš dobre. Rku, pomôžeme. Ďakujem vám všetkým. Ja hlava derva, skoro som si zabudol povedať najdôležitejšiu vec. Keď začne odbíjať polnoc, musíš sa z plesu rýchlo vysvetliť. Tak rýchlo domov o polnoci glúzlo zanika a opäť sa z princeznej stane Popoluška. Tak nezabudni o polnoci, nech si doma. Nezabudnem, to vám sľubujem. Ja by som si želal, aby to Popoluške vyšlo. Neviem, prečo by jej to nemalo výjsť. A čo keď sa jej princ nebude páčiť? Však bude. Je to krása vec. Napokon uvidíme. Dámy a páni, milé slečny a princezne, rážte vstúpiť. Dvere tanečnej sály sú otvorené. Ples práve začína. Dnes je deň D. Zábava zdá sa byť honosná. Zapáči sa princovi nejaká cezná? Zatiaľ to tak nevyzerá. Srdce ani čuch.
stojí ako druh. Prvá z rady na fúkanie kráča, starostová dcéra Alna. Nezdvíha svoj nos dohora. Moja princezná jediná. Píšnu nechcem, čas ju ber, dýchaj smrť, to mi ver. Dajte pozor, valí sa k nám Sára, cestou volá. Ohnite mi všetci. Všetkou volkou pošľapala. Hej, princ, poďme na poldeci. Toto nechcem, čert ju ber, alkohol nie, to mi ver. To je ale výber vážený princa, díva na ženu. Jedna druhú ohovára, tu si neber, som tá pravá. Tieto nechcem veriť, jas, strácam tu svoj zácný čas. Dobrý večer, prišla som na to, nevyznám sa tu. Chceli by ste si so mňou zatancovať? Ďalší valčík, nielen valčík, i ostatné tance budú patriť vám. Ďakujem, najjasnejší princ, ste naozaj milí. Ste milá, ste tá najkrajšia slečna, akú som kedy stretol. Ale najjasnejší princ, budem sa červená. Zdá sa, že sa nám princ zamiloval, nemôže z tej krásotnici spustiť oči. Ide mu do kuchyne uvariť pár palácniek. Určite z toho tancovania vyhľadne. Tancujete ako Vánok. Lichotíte mi, au, a je po vážnu. Dúfam, že ste si neublížila. To určite nie, ja som zvyknutá na horšie zaobchádzanie. Chcem sa vás niečo opýtať. Tak sa pýtajte. Chceli by ste... Palácenky so šlačkou, zela. Matej, čuš! Ja viem. To určite nie. Je mi s vami veľmi dobre, len sa bojím. Bim, bom, bim, preboha, on, princ. Slečna, milová, Matej! Matej, stretol som ma kráska. Bež do záhrady a prilátaj každý kus, bežím. Konec plesu, všetci nám, nikto ho nechce vidieť. Iba moju krásku, ktorá neviem prečo zmizla, aká nežná nôžka nosila túto črievičku. Princ môj, prehľadal som všetko a nič. Zajtra sa vydáme na cestu a prehľadáme každé mesta aj dediny. Aj chalupky malé ako plán, to by bolo, aby sme ho nenašli. A teraz sa na to ideme vyspať. Dievčatá,
máme krásky, princ by bol váš. To znamená, že princ je opäť voľný. A my sme čo? No predsa nevestičky pre nášho princa. Aha, nevestičky. A teraz rýchlo spať. Nechce ráno krásne ružové ružičky mať. Kikiriki! Dobré ráno, Popoluška. Ďakujem za pomoc na to. Nemáš za čo. To už je ráno. Dobré ráno, mamička. Ako bolo na plese? A teba čo je potom, ako bolo na plese? Máš pohovor si prebrala? Tu, mamička, prebrala. Máš šťastia teraz, máš do chlieba. Mama, ja som hladná. Popoluša, kde trčíš? Len sa válaš v prachu. Voskom so slanou. A rýchlo. A ja mám novú šťavu. Zomieram od smedu. Popoluša, kde si toľko? Prepáčte, mamička, ale prenela som snato. Tak zvery sú ti prenejšie ako sestry. Pekne sa nám obťačuješ. Vosky oko ako koleso. A máme novú šťavu. Hneď! Vosky oko bude a sliepka vnesí vajce. A marinová drva až dozrie v mangu. Pomúčam sa. No počkajte, ohada, kde máme tu? Na vedomosť sa všetkým dáva, že náš princ hľadá dievča, ktoré na pleci zabudlo črievičku. Tá slečna, ktorá črievičku obuje, sa stane jeho manželkou. Princ navštívi každú domácnosť v kráľovstve. Koniec hlásenia. Jupi, princ príde k nám! Rýchlo, nevestičky, musíte sa dať do keľa. Popoluša, okamžite žehlite sa a umývať. Mami, kde je? Popoluša, okamžite žehlite sa a umývať. No počkaj, ja si ťa nájdem. Popoluša! Popoluša! Počkaj, až ťa chytím. To bude ale tanec. Od domu, od dediny k mestu, princ s črievičkou kráča, hľadá si nevestu. V izbe i na lúke, v predsieni, v altánku, všade si dievčatá skúšajú topánku. Nie je noha ako noha, jedna veľká, jedna malá, dôčievičky, šrapke nožka, ani jedna nestesnala. Princ musí byť môj, bola deva Milena. Useknul si ho dva paly, strasí sa do kolena. Tak to ide celý týždeň, deva devu strieda. A nie mi nepasuje, hľada nie bieda. Zerujte smutný, vaša jasnosť. Hovorí sa, že nádej umiera ako posledná. Toto je naozaj posledná kráľovka v kráľovstve? Už je to tak. Hlavu hore, princ, a
neskrývate pred nami nejakú tretiu krásavicu? To by sme si nikdy nedovolili. Ovšem je to aj tretia, ale to je taká popoluša, väčšine špinavá. Tak ju teda zavolajte, dal som vyhlásiť, že túto črevičku si vyskúša každé dievča v tomto kráľovstve. Popoluša, poď sem, je tu sám princ a chce ťa vidieť, neboj sa. Dobrý deň, najjasnejší princ. Aha, už ju tu máme. To by bola ale nevestička pre princa. Nášho princa zaujíma, či by ti nebola dobrá táto črievička. To neviem. Ona nevie. Zdá sa, že mi je dobrá. Princ môj, zdá sa, že je ako uliata. Matej, treba flešnová popoluška. Chce sa ťa niečo opýtať. Mami, tam utekajú. A už máme ticho. Mala si osunúť chalet a princ by bol tvoj. Chcem sa vás opýtať, či by ste si ma nechceli zobrať za muža a odísť so mňou na hrad. A to by mohol byť koniec príbehu. Divadielko Na dlani prichádza z Voderát, kde pôsobí pri základnej umeleckej škole pod vedením pani Barbory Bažovej. V novom zložení členov súboru si dnes pre vás pripravili hru s názvom Grecia, Tukán, ktorý neprestal túžiť. Človek čaká, že to bude príbeh o Tukanovi a zistí, že je to príbeh o ňom. Možno by ste čakali, že je to text pre deti a pritom to je text pre všetkých. Osloví presne tam, kde treba. Tak vás teda pozývam do Kostariky, kde nebudete potrebovať letenku a aj tak sa vám možno podarí vzlietnúť. Aspoň na chvíľku.
západné vtáky. Napriek pôsobivej veľkosti nášho zobáka, ktorý niekedy dosahuje až polovicu veľkosti nášho tela. Počkať. Je náš zobák dostatočne ľahký a slúži aj na ochladzovanie ako slonom uši. Decka! Koľkokrát som vám hovorila, že sa nemáte hrať na slonov. Krídla nemáme dlhé, preto my tukany nie sme prvotriednymi letcami, ale za to máme priateľskú povahu a volajú nás Anasovskí hlavní. Tada! Asi preto, lebo máme svojský zmysel pre humor. Viete, ako sa volá bumerang, ktorý sa nevráti späť? Palica! Máme priateľskú povahu a západné zvyky. Sme posvetné vtáky Kostariky a preto nás ľudia uctievajú a nekonzumujú. Toto je moja kukurička. To sa však nedá povedať o jaguáru. Áno, jaguáre, naši úhlavní nepriatelia. Ale poďme pekne po poriadku. U nás v Kostarike sa rodine hovorí Misa Mira. v deň môjho vyliahnutia sa u nás zišli všetci. Ženské, čo
Mama Juanita, a to je kto? To je koza. Ty si koza. To je strýko Ramon. Je to najlepší letec zo všetkých tukanov. Všetci ho to volajú. Ramon, super letec. A povieš mi o ňom viac? Ako to, že tak krásne lieta? A ako sa to naučil? Treba už spať. Podrástol som. Som veľký však. Veru, podrástol. Aj krídla mám už dostatočne dlhé na lietanie? Ukáž. Tieti ešte podrastú. Hej, ešte podrastú, pravda? Aj zobák mám možno veľký. Zobák, krásny! No dobre teda, tak ja sa idem prejsť. Myslíte si, že toto je krásne? Precia, chytaj. Ahoj. Ahoj, Precia. Ahoj. My sme vtáky Kostariky, my sme vtáky Kostariky, máme veľmi smiešné zvyky, máme veľmi smiešné zvyky. Tlkali sme tomu ver, tlkali sme tomu ver, kráčame si na ten smer, kráčame si na ten smer. Klauni amazonský, klauni amazonský, zobák máme obrovský, zobák máme obrovský. Počkať, mám taký divný pocit, ako by nás niekto sledoval. Niekto nás sleduje? Kde? Aha, tam za kríkom sa niečo pohlo. Kto si? Ukáž sa nám. Som Grecia, ale mám obrovský zobák. No tak sa ma prosím nezlaknite a neposmievajte sa mi. Určite sa ťa nezlakneme a ani sa ti nebudeme posmievať. No dobre teda. Ahojte, čaute. Ukáž, ale predsa všetky tukany majú obrovský zobák. Pozri sa na ten môj je trochu krivý. A ten môj je stále začervená. A môj je príliš úzky. A môj je najzvláštnejší. Kto by chcel mať také pestmo farebný? Ja nechcem černý, černý, pekný. Vidíš, ani naše zobáky nie sú ideálne a trápime sa tým. Nie! Si tukan, si, tak si náš. Ďakujem, vítaj v party. Voláš sa? Grécia.
čo boli sú ľudské chaty. Ty tam zajdeš ako dôkaz nám donesieš niečo od ľudí. Niečo od ľudí? Napríklad šnúrky od topánok, noviny alebo vreckový lôž. No dobre teda, veď mi otec, ty ako nespomínal, že si nebezpečný. Platí! Partia, tak teda poďte si dať ten poobedný kúpel. Hurá! Hurá! Zasa neskoro! Je tu niekto? Nevidím ťa. Nevidíš ma, ale ja som tu. Kde tu? Pred tebou, za tebou, pravo, ľavo. Sme všade. Ja som Grecia, ty si kto? Nezvykám sa predstavovať kvadru. Jaguár. Počul som, o čo si sa rozprával s tými, ktorých by si rád nazval priateľmi. Ale počúvať cudzie rozhovory sa nepatrí. Nechápeš. Čo? Si len malý, bezvýznamný tvor, ktorý túži byť niekým iným ako je. Tešíš sa len na smrť. Strýko, Ramon, tu dole, tu. Ten zák, čo sa na mňa rúži, je tvoj strýko. Áno, a nechcel by som dostať tým ostrý zobačisko. Toto je tvoj strýko? Áno. No počkaj. Ako sa voláš? Ja? No, nie, moja babka. Rúbko? Ďakujem ti, strýko Ramon. Čo? Ale ja chcem byť raz ako ty. Chcem raz lietať. Nájdeš si svoju vlastnú cestu a nájdeš sám seba, Grécia. No dobre teda. Sám seba a svoju vlastnú cestu? Keď prídem domov, všetkým tento príbeh porozprávam. Všetci budú čakať v radoch, len aby si ho vypočuli. Starej máme udol to dokonca padne zoba. Príbeh nazvem ako odvážny strýko Ramon odohnal jaguára. Ale vlastne teraz je čas na vlastný príbeh. Toto je to kukuričné pole? Takže som blízko. Počujem ľudské hlasy. To budú ľudia. Dobre, Grécia. Teraz počkáš, kým prejdu, niečo im vypadne, ty to rýchlo zoberieš a utekáš naspäť do džungla. Ak sa to stalo? To si víš, že sa to stalo. No. Aha, pozrite, čo som našiel. Náčik. To je tukán, takých som už videl. A vie to lietať? Asi nie, ty brzdave, to už by dávno odletel. Možno nevie lietať. Čo ste všetci mimo? Ten vták už je dávno na poli mŕtvý. No tak ho dorazme? Áno, dorazme, bude sranda.
Klapka číslo 1, akcia! Aktuálne správy. Tukan Grécia, ktorého nazvali podľa mesta, kde ho našli, sa stal obeťou útoku 6 tínedžerov. Tukan, brutálne napadnutý partiou mladých ľudí, bol ubitý palicami, ktoré ho pripravili o podstatnú časť zobáka. Tukan byl převezen do záchrannej služby. Ozval sa mnoho ľudí, ktorí mu chteli pomoci. Tak sa uverejnila zbierka na záchranu zvířete. Pohni! 4 kostarecké spoločnosti dobrovoľne ponúkli, že zvieraťu vytvoria náhradu. Grécia dostane nový zobák. A teraz si vypočujete môj nový song. Som tvoja hviezda a sa to nezdá. Som tvoje zlato. Teraz ja. A to nie hociaký. Bude tlačený v 3D tlačiarni. Nemal by pre Tukana predstavovať žiadny pohybový handicap. Dizajnéri zatiaľ pracujú na vytvorení najvhodnejšej náhrady odlomenej časti. A máme tu pani profesorku Manuelu Gonzálezovú. Aký bude nový zobák? Zobák by mal byť odľahčený. Musíme sa pochrať so štruktúrkou protézy. Ako vytlačenú protézou pevniča? Ak bude plastová, tak by bolo najlepšie použiť nejaké odolné lepivo, či nie? Určite nie. Tukany majú v zobáku ukrytých množstvo receptorov. Chémia neprichádza do úvahy. Tak ho potom priskrtkujete? Áno, to by bolo riešenie, veď titánové skrutky sa používajú i u ľudí. Hlavne, aby mohol prijímať potravu. Množstvo, ktoré dokáže zjesť sám, je veľmi malé, takže mu musíme pomáhať. Presvedčte sa sami. A teraz prepáčte, musíme sa pustiť do práce. Tak, ďakujeme, profesorke. A my budeme dúfať, že sa náš operenec rýchlo vráti k svojim príbuzným do divočí. Tukany sú veľmi rodine založené. Určite im škýva. Prokostarik TV. Mária, Luisa, Katrin, Terézia, Lucia Páleníková. A teraz zase ten môj nový song. Som tvoja hviezda a sa to nezdá. Dobre, mami, končíme. Ideme na obed, výborná reportáž. Pán režisér, bola som dobrá. Pán režisér, pán režisér.
Detský divadelný súbor Sabinky vznikol v školskom roku 2014-2015 pri literárno-dramatickom odbore Základnej umeleckej školy Mozartova v Trnave. Zakladateľkou a vedúcou súboru je Petra Sabová, ale na spolupráci pri tvorbe sa aktívne zúčastňuje riaditeľ Zušky Miroslav Trubač a herečka Sofia Klebanová. Inscenácia Kolobeh je autorským predstavením kolektívu detského divadelného súboru Sabinky. Celé predstavenie vznikalo na základe improvizácií. Ústrednou témou sa stali otázky, ktoré deti trápia najviac. Rodinné vzťahy, školské povinnosti či výber strednej školy. Ide o nekončiaci sa kolobeh povinností a útrap, ktoré spájajú mladých ľudí včera, dnes a zajtra. Príjemný kultúrny zážitok vám prajem. Postavíme sa, pozdravíme sa. Boledovičová, Hulmanová! Dobrý deň. Dobrý deň. Posadíme sa, ďakujem. Tak, keďže máme nové štátne zriadenie, máme nového ministra, nové nariadenia, máme prikázané, aby sme vás viac vzdelávali o štáte, kultúre, budovali u vás národnú hrdosť a pripomínali si štátne sviatky. Vie nám niekto zopakovať štátne sviatky, ktoré máme a ktoré to sú? Dobrý deň. Prepáčte, že meškám, ja som zaspala. V poriadku, posaďte sa. Vie nám teda niekto zopakovať štátne sviatky, ktoré máme? Štepková. Vianoce. To nie je štátny sviatok. Všetkých svätých? Štátny sviatok je sviatok, ktorý sa týka štátu alebo národa. Slovenskej republiky. Perfektné, aký dátum? 1. január. Perfektné, a rok? 2003.
Nož dobre, ideme ďalej. Máme tam február, sme na niečo doma? Áno. Nie sme. Ideme ďalej. Marec. Meniny. Narodeniny. To je pekné. Ale to nie je štátny sviatok. Ale bolo by to pekné. Dobre. Dostali sme sa k aprílu, sme tam na niečo doma. Veľká noc. Áno. Ale to je aký sviatok? Náš. Cirkevný. Dobre, ďalej tam máme. Aký mesiac? Máj. Perfektné. A ktoré dni? 1.8. Úžasné. A čo si pripomíname? Sviatok práce. A ešte tam máme? No máme tam predsa... Je tam koniec. Koniec druhej svetovej vojny. Kde? No v Európe či vo svete? A to vy odkiaľ viete? Tak učím vás dejepis, vari to budem vedieť. A učili ste sa aj niečo iné? Nož áno, ale ešte geografiu a chémiu. No aký dobrodruh Indiana Jones, ty kokos. No, s bakalárom prejdeme to začnete ďaleko. No, potom ešte docentúra, profesúra. No, aký vzdelám. Dobre, tak ideme si to ešte raz opakovať. 1. januára máme čo? 1. január! Deň Slovenskej republiky. Perfektné. A ktorý rok? 1993. Úžasné, ideme ďalej. Dostali sme sa k? Máj. A ktoré dni? 1.8. A čo si pripomíname? Narodeniny. Máme tam koniec druhej svetovej vojny v Európe, koniec druhej svetovej vojny vo svete. Máme až 2. septembra, kedy sa nám končí kapituláciu Japonska po nešťastnej a nehumánnej ceste. A s bakalárom predtým to dotiahnete ďaleko. No, potom ešte docentúra, profesúra. No, aký vzdelaný. Dobre, ideme si to teda ešte raz opakovať. 1. januára máme čo? 1. január! Deň Slovenskej republiky. Perfektné. A ktorý rok? 1993. Úžasné, ideme ďalej. Dostali sme sa k? A ktoré dni? 1.8. A čo si pripomíname? Narodeniny. Máme tak koniec druhej svetovej vojny v Európe, koniec druhej svetovej vojny vo svete. Máme až 2. septembra, kedy sa nám končí kapitulácia Japonska po nešťastnej a nehumánnej ceste. S bakalárom predtým to budete ďaleko? No, potom ešte docentúra, profesúra. Dobre, tak ideme si to ešte zopakovať. 1. januára máme čo? 1. január! Deň Slovenskej republiky. Perfektné. A rok? 1993. Úžasné, ideme ďalej. Dostali sme sa k? Ktoré dni? 1.8. A čo si pripomíname? Narodeniny. Máme tak koniec druhej svetovej vojny v Európe, koniec druhej svetovej vojny vo svete. Máme 2. septembra, kedy sa nám končí kapitulácia Japonska po nešťastnej a nehumánnej ceste. A na čo vám to bude? A vy to odkiaľ viete? Bude to niekedy potrebovať? Baví vás to stále opakovať? Drako. Hrozné. Ja tomu nerozumiem. Ani ja. Veď už iba ten priemer hovorí sám za seba. No, ja ich učím telesnú, keby si tak videla, ako sa im nič nechce. Fakt? No, polka babi pokojne 3 razy do mesiaca ma inštruuje. To aj ja počúvam také výhovorky. Aha, tu na... Pozri, poď sa na toto pozrieť. Ako toto môže nejaký zdravý človek so zdravým rozumom napísať? Krvi stvrdí. No, to ešte keby ti ukážem Gitka. Gitka, ahoj! Ahoj, Gitka. Pozri, poď sa na toto pozrieť. Ježiši Mária, tohto strelil na tú blbosť. Dano? Tak to som si mohla mysliť. Dobrý deň. Neviete, kde sú učenice zo slovenčiny náhodou? Vieš, kde sú? Áno. Koľko toho potrebuješ? A 5 stačí. Nepočuli ste nejaké novinky, čo sa dejú na škole? A pre ktorú to máš triedu? A pre druhú. A čo? A nepočuli ste nejaké novinky, že sa dejú na škole? Viete čo, zatiaľ nuda. Ale dneska ma ešte čaká služba na dievčenských záchodoch, takže... No, počula som, že sa tam niečo deje. Fakt? Čo tam? Akože mohla by som to tam ísť omrknúť, keďže tam mám tú službu. No, celkom ma to zaujíma. Idem to omrknúť. Pane Bože, však tej triede to smrdí ako v opičárni už. Oni mi dali to katedru môže, a mi to tam začalo hovoriť, že to boli a to začala. Ľudia! Čo je?
poriadku? Hodom si ločevané. Všade po stenách. Nebodaj tam krv bola. A viete mi konečne niekto vysvetliť, čo sa tam vlastne stalo? Ďalší zvonček. Všade na stenách. Čože? Čo? Gitka, naozaj vám nezávidím, že to po nich budete musieť dopracovať. Fakt vám to nezávidím. Ale dievčatá... Ja budem mať nočné mory. Počkajte, takže oni chytili... A... No tak asi to nenafotíme a nepošleme im to. Ja chcela by som vidieť výrazy tvári tých rodičov, keby videli, čo ich dievčatka robia cez prestávku na veckách. Tak to rovno zvoláme rodičovské združenie. Ja hneď viem, ktorá skupina dievčatov robila. Ktorá? Teresa a spol. Fakt? Však sa pozri na nich. Aj minulý rok, čo robili, to je strašné učebník triedy. Ja všetko. Len ďaleko katedru zvonček. Máš tam ten zvonček, už 5-krát tento rok. Ja neverím tomu, že si na to znova naletela. A to sa tam má stále kúkať po tú katedru. Že by ty? Ja? Keď chceš s ľuďmi žiť, musíš s nimi byť. Ale čo robíme teraz? A čo tie iné veci, čo tam robia? No, minulý rok to boli cigarety. Od toho mám predsa kliečky. Zvoní! Ona, čo furt strepe? Nevieme. Ale akože za chvíľu končí prestávka. Lena mi bolo jasné. Ja to tam sama upratovať nebudem. Tak, ako to chceme riešiť? Poznámky? Áno, predstavte si to. Vložky na záchodoch, krv po stenách. Smiali by sa, akurát im to bolo vtipné. Kamery? Na veckách nie. Tak súhlasíte s tým, že by som to ešte dneska večer napísala na EduPage? Určite áno. Čo to tam máte? Čo to je? Vonia to ako rostok hácielke. Vylejte to skôr, než vám to rozžerie kýdol. Čo ste spravili? Vy ste sa z toho napili? Iba klk. A vám to chutilo? Pohodičke. budem niečo mať. Ja už mám z toho také nervy, akože Gimpel, umelecká, zdravotná, ako čo si má človek vybrať? Tých škôl je tak veľa. Presne. Ako môžem vidieť, čo ma bude v budúcnosti baviť? No presne. Ten čas tak rýchlo letí. Čo ak sa jedného dňa proste zmení? Moje slova. Možno už nebudem mať rada spev. Budem radšej ticho. A možno sa zmení úplne celá moja osobnosť. A možno nie. Všetci mi to tak strašne komplikujú. Prečo sa musím rozhodnúť už teraz? No to všetci musia, moja milá. Čo ti na to poviem? Myslím si, že ten Gimpel bude najlepšia voľba. Gimpel sa mi vyfľoší a neviem, kto tam ešte chodí. No od rána do večera sa budem musieť učiť. A potom nebudem stieť vlastne nič iné.
Ty také stresy budeš mať len kvôli jednej známke, kvôli jednej písomke, kvôli jednému skúšaniu, kvôli jednému gimplu. Ale keď pôjdem na umeleckú, tak potom kanzie, keď ma to prestane baviť. Už ma nikam inám nezoberú. Bože, im šibe už. Čo ak pokašem monitor aj celé príjimačky? Ja si teraz robím veľké plány, že pôjdem na gymnázium, no a možno nepôjdem nikam. Ja sa na to môžem vykašľať, akože gimpel, tam sa budeš vyfliť umelecká, to možno prestane baviť, alebo tam chodí nejaký pankači s divnými vlasmi, divným oblečením. Ty to nedáš. Prečo sú všetci na teba takí odporní? Nie je pravda, že tam chodia niekedy zaujímaví ľudia. Tí zaujímaví ľudia. O tom by sa dalo hovoriť. No hovoriť sa dá o všetkom, ale ja si chcem teraz hlavne vybrať tú školu. Čo keby pôjdem na tú umeleckú? Možno by som z toho niečo aj mala. Nemusela by som sa toľko učiť a robila by som to, čo ma baví. V minulosti to bolo o dosť jednoduchšie. No škoda, že si sa nenarodila vtedy. Prečo som sa vlastne narodila? Ty už snáď nechceš žiť? Mali by moji rodičia iné deti? Nie. Oni by boli najradšej, keby neexistuješ. To by bolo pre nich predsa najlepšie, čo nie? Tak nadávajú mi, keď som vonku, potom keď som doma, tak ja neviem, či sa mám postaviť medzi dverou. Vieš čo? Poleď sa na boce. Ty nebude vadiť, že stojíš pri dverách. Poleď okna. Ja viem, že chcú pre mňa len to najlepšie. Ale ja mám niekedy pocit, že všetci odo mňa až veľa očakávajú. Sklamem seba, alebo sklamem ich. Ty to fakt nedáš. Prečo všetci musia na teba trochu tlačiť? Čo si mu robila? Kedy sa môj život zmenil zrazu z voľnosti na väzenie? Ja ti ani neviem. Matka Zem to vyrieši. Nepočula som vás. Tie hviezdy dnes vyzerajú veľmi pekne. Musíme sa spojiť s Matkou Zemou. Čo to máš? Cukríky, koláče. Všetko, čo chceš. Za chvíľu mi vstúpite na pasty. Ja neviem, čo mám robiť. Mohli by ste byť všetci ticho? A vytvoríte si vnútorný pokoj a upokojíte si svoje duše. A jeho by ste niekto mohli upokojiť. Ja neviem, čo mám robiť. Sadni si napríklad. Neviem, čo mám robiť. Zlatko, nechceš koláč? Dobrý je. Ja neviem, čo mám robiť. Kostky, môžeš vypľúvať tam? To sú ružení. To je kameň lásky. A bez neho by tu nebolo ani toľko to lásky. A jemu čo chudákovi? Mačko. Pre môj bývalý spolužiak. Sme spolu masírovali nohy. Mačko mal najradšej višnevý koláč. Vy tu ešte jedno kolečko spravíte a ja vás potknem. Raz aj vy budete rozdávať spolu so mnou lásku iným ľuďom. Matka Zem, ona to dokázala, my sme to dokázali, spravili sme tú perfektnú auru. Mačko, nechceš koláč, tvoj obľúbený? Mária, nie. Fana, kde som? To je to krásne. Fana, kde som? Ja som zaspával u nás doma v posteli, teraz som kde? Nemusíš sa báť, sme tu všetci spolu ako taká jedna veľká rodina. Fana, ticho, tu si sadni. A dáme si spoločnú meditáciu. Fana, ticho, ja neviem, kde som, neviem, čo mám robiť, neviem, jak som sa tu ucitol, Nebojte sa. Matka Zem to vidí, on je iba nabitý zlou energiou. Kde je ten lož? Nie, Matka Zem to vyrieši.
som si ťa povolala. Dieťa Božie. Počuli sme slovo. Ja neviem, čo mám robiť! Radšej zalez dovnútra, aby si nevypadla. My mali viac miesta! Čo ak už nikdy neuvidím svojho psa? Myslí na to dobre. Uvidí. Keď tak uvidíš rybičky, no? Musíme to pretrpiť. Pôjdeš si s nimi zaplávať. Je to vlastne v pokoji nejaký hotel alebo pláž? No, neviem, ak by sme sa to v tej tme celkom dosť ťažko pozreli. Alebo či tu nie sú svetlice alebo vtavy nejaké. No a má niekto niečo také? Ticho! Pozrite sa tam. Tam nie je náhodou. Ty si ho pustila? Jakže pustila? Jediná naša záchrana. Jediná. Jako sa teraz zachránime? Ja mám tu šimorskú chorobu. Nie, prosím, nie, nedoplúvaj sa nám. Bude to tu ešte viac smrdieť. Čo keby ťa vyhodili všetko z vody, čo nepotrebujeme? No tak pádlujte, ja mám nové nechty, celá moja vyplata nepadla. Jak to sa čo robíte? Vyhýbame sa vlnám. Kľud? To zvládneme. Najprv pravá strana, potom ľavá. Raz, dva, tri, do toho, 4, do toho, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, do toho, 14. Emanuel, zase nebuď taký dramatický. Čajka! Viete, čo to znamená? Ty, ako vidíš v tej tme? Si hladný, že? Ale viete, čo to znamená? Brek? Áno, konečne tu je niekde pevnina, my sme zachránení. Zachránime sa všetci! Raz, dva, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, do toho, 10! Ja už odmietam, a tak sa nikam nedostávame. Tam sa blízka. Kde? Tam vzadu. Ja zase nič nevidím. Nepotrebuješ silnejšie dioptrie? Čo ak tu všetci zomriem? Čo ak nás to zastihne? Čo ak už nikdy nespravím kariéru? Ja ešte nechcem zomrieť. Čo ak už nikdy neuvidím svojho psa? S tým psom. Čo ak sa už nevrátime? Čo ak už nebudeme?